Osobnosť slovenského i svetového výtvarného umenia, akademický maliar Dušan Kálaj. Jeho tvorba je vo svetových parametroch hodnotená ako špičkový umelecký prejav. V minulom roku, ktorý bol rokom Hansa Christiana Andersena, vyšli dva diely bohato ilustrovaných reprezentačných kníh rozprávok v českom a francúzskom jazyku, ktoré veľmi rýchlo dosiahli svetový úspech. Ilustrovanie týchto kníh je mimoriadnym umeleckým počinom s nesmiernym výchovným a reprezentačným dosahom. Profesor Dušan Kálaj je laureátom ceny Kryštáľové krídlo za výtvarné umenie.